Mesiačik veľký, zlatistý, boskával brezu na listy. Brezička, breza, riekni mi, prečo tak pláčeš noci dni? Pozrela breza do neba, otriasla slzy zo seba. Pritisla lístky ku perám, mesiačik, druh môj, umieram. Čo skríkol mesiac na skaly, čo skaly trikrát zvolali. Či sa ti dobre nedarí, veď si najkrajšia v chotári. Zastenal pníček spánilý, deti mi srdce zranili. Sekerou ťali do dreva, krv sa mi zo žíl vylieva. Mesiačik zašiel, nastal deň, plakali listy, plakal peň. Keď svitla teplá nedeľa, ranená breza umrela.